Ii, diabol, čo je s vami, k motoradám? Čo sa vám stalo? To je obráz. Rus, na potknutie treba iba noh. Veď kde sa potknúš na tej hladkej gláske? Tak z ničoho nič. Rus, no, zvalil som sa. Ej, mohlo to byť krásne na pohľad. A kedy sa to prihodilo k motre? Just v tejto chvíli. Z postele som sa vám dvíhal. V ústach ešte s rannou piesňou som počal cestu ránu v ústreti a sotva som sa pohol na cestu dňom, tu milý pán Boh nohu vytkol mi. A k tomu ešte ľavú? Všemohúci práve tu. Aj tak sa ťažko vliekla cestou hriechu. Že táto? Ťažko? Prečo? Konská je. Ečo? Noha ako noha, obe z hliny. A čože vám tak doškriabalo tvár? Tvár? Moju? Vary ani neviete? Nuž, lúhal by som. Ako vyzerá? Že ako? No tak, kmotríček môj. Strašne. No, veď len jasne. Samé odreniny. Strach na ňu pozrieť. Z gamby chýba kus. A aký? Bez váženia, ťažko hádať. Akého čerta? Tu zrkadlo. Len sa pozrite. Ni ovca s vorkou trním naháňaná by nenechala toľko vlny v ňom ako vy mesa. Boh vie kde a kedy. Pravda. Pravda. Mrzko vyzerá. A aj nos. Ba aj oko. Oko? Ale... Kmotre to nie. No veru, tak to býva v ohni boja. Boj? A aký? Čo by? S rohom na kachliach som bojoval. Hej, všetko mi je jasné. Stratil som rovnováhu. A keď som ako topiaci sa chytal vzduchu, tu chytil som sa svojich nohavíc, ktoré som včera vlhkej bukachliam dal. A keď som ich tak zlapil, viete, myslel som, že udržia ma. Ale motúzik sa pretrhol a ja spolu s motúzom a nohavice s nami upadli sme. A hlavne ja sám. Bacnem ovešiak, čo vedľa kachiel vystrčil si ňupák. No skvelé. Ba, na môj dušu. Ale čo som chcel? Čo nového je? Nového? Ver, skoro by som bol zabudol. Čo? Máte sa pripraviť na návštevu z Utrechtu. Kto príde k nám? Pán súdny radca Walter má z Utrechtu prísť. Oh. Reviduje vraj úrady a dnes by sa k nám mal dostaviť. Dnes? Ale nebláznete? Ani zamok. Včera bol v hole v našom susedstve vraj. Tam už aj zrevidoval súdnictvo a istý sedliak videl zapriahnuté už kone pred voz s ojom na hujzum. Dnes ešte súdny radca z Utrechtu k nám? Bol v hole, dvojde iste do hujzum. Už dajte pozor. Ale... No hovorím. Preč s tými rozprávkami, počujte. Veď sedliak sám ho videl do čerta. Kto vie, koho videl potvora? Tí chlapi odzadu by nepoznali tvár, ak je takto holá náhodou. Trojrohý klobúk strčte na palicu, okolo kabát, dvoje čižiem pod a sprosták povie, že to ten a ten. Už ako chcete, verte, neverte. Kým neprekročí prach? Ten, že by prišiel a neodkázal ani slovičko? Ach, taká hlúposť, ako keby to bol ten starý pred ním raca Wachtholder. Dnes reviduje súdny radca Walter. A keď aj Walter, čo ma lakáte? Či neprisahal ako my? A v praxi sa nedrží tiež zvykov, ediktov? Už opakujem, radca Walter včera si nečakane zašiel do holi. Tam zrevidoval kasu, všetky spisy. A na to suspendoval richtára a pisára s ním. Prečo? Ex ofo. Ma čerta, to tiež sedliak hovoril, nie? Ma ešte aj viac. No, tak poďme, kmotrík. Poďme sa pozrieť trocha na spisy. Veď trčia ako babylonská veža. Bude ich treba trocha rozložiť. Daj Bože šťastia. Súdny radca Walter vás pozdravuje, že tu bude hneď. Som jeho sluha.
Ej, spravodlivé nebo. S Holou teda už skončil? Ba hej, už je v Huizume. Hej, Zuzka! Tichšie, prosím, tichšie. Čo teraz robí? Pán Richter, tu som. Berte kabát. Pán súdny radca nám bude vítaný. Sme hotoví ho pozdraviť. Tak, povedzte mu to. Nie, že pán Richter Adam nemôže. Nemôže? Áno, povedzte mu len, už je snáď na ceste sem. Tu je v hostinci. Kováča čaká. Objednal si ho, lebo si polámal voz. Dobre, že sa porúčam. Kováč je leňoch. Povedz, vylúčené, že som si nohy väzy zlámal. Veď vidíte, že skytám hrozný obraz. A každý úľak by mi škodil na smrť. Som chorý. Či ste pri rozume, čo? Pán súdny radca je nám vítaný. Čo chcete? To paroma. Prosím. Peklo. Nie. Musím si vziať prášok nejaký. No ešte, aby ste ho vyhodili. Ech, Zuzka, kostra suchá, hej. Tu som tu, čo si žiadate. Preč v čerti sír, šunku, maslo, flaše, viršle, preč. Preč zo spisovne, už aj chytro, chytro. Ach, hromy, blesky. Zuzka. Hovorte, aby človek porozumel. Tež hubu. Preč. Sem s parochňou. Marš z knižnice, hej. Poláhľaj sa. Pán súdny radca, dúfam, na ceste nič zlého neutrpel. Ba hej, veď sme sa prekočili v ceste, v zákrute. Uj, noha sa mi celá odrela. Veď neobujem čižmo. Milostivý Boh, že prekotil. Ale inak nič. Nič závažného. Pán si trochu ruku vymkli a zlomilo sa oje. Mal si ves. Tak ruku vytkol, no pre Boha. A Kováč? Hej, preuje už je tam. Heta, v knižici má Richter, parochnini. Prečo? Nuž lebo... No tak... Včera večer ste... Čo? Dožijem sa už? Veď ste prišli bez nej, spomeňte si len. Bez parochne? Ja? A druhá? Tá je predsa u holiča. Ja by som... Áno, drahý pani môj. Hej, s holou hlavou ste sa vrátili a vravili, že upadli ste. Spomeňte, krv sme vám ešte umývali z hlavy. Ten biedný Loto. Nech sa prepadne. Drž hubu. Vravím, že to nie je pravda. Tú ranu má ťa zdot včera? Nie, tá je dnešná. Parochňu však včera som na hlave mal pielu od púdru a sňal som si ju spolu s klobúkom a keď vrátil som sa domov omylom. A ty, Zuzka, hýbaj, pán kostolník nech svoju požičia, že v mojej prasa mačka pokotila dnes ráno. Zasvinená leží tu, hľa pod postelou. Pravda, spomínam si. No, idem. A ja. Čo, mačka? Či ste... Nech sa prepadnem. 5 mladých. Žlté, čierne, jedno biele. Do čierne hodím asi do vody. Čo s nimi robiť? Chcete z nich snáď jedno? Že v parochni? No, na môj dušu, tak. Už v parochni som včera na stolec dal a lahol som si. V noci som sa dotkol snáď stolca. Zhodil som ju na zem. To ju mačka vezme do papulky. Nie. Puch pod postel a ukotí sa v nej. Že do papulky? Nie. No tak ako inak? No, ale mačka. Tak nie a zdaví? Vraj do papulky. Myslím, pravda, že tak. Ja som ju strčil nohou pod postel, keď som to videl. Aha. Potvora, no... To sa vám pári kotí, kde len vie. Dnes, kmotrík, netuším nič dobrého. A prečo? Divne sa to všetko točí. Nie je deň súdu. A to veru je. Veď žalobníci sú už pred dvermi. Mal som sen, že ma zdrapil žalobník a postavil ma pred súd. A ja som si vám sedel za stolom, kričal, nadával a trhal som sa. No a na konci som sa odsúdil sám. Hrdlo
do želies. Čo? Vy sám seba? Akože som Adam. A myslíte, že ten sen... Šert by to spral. A ak to nebol sen, nuž diablík nejaký sa strojí na mňa, nech je akokoľvek. Ach, smiešné strachy. Chovajte sa pred ním, pred súdnym radcom, podľa predpisov. A stránky súďte, ako zákon káže, aby sa vám sen o sudcovitom zledoriadenom nejak nevyplnil. Dobrý deň, Richtár Adam. Vítajte nám. Vítajte, pane, v našom hvízume. Ktože sa mohol úfať, Bože, ktože, že príde taká vzácna návšteva. Hej, idem náhlo. Ale čo mám robiť na ceste v službe štátu, postačí, keď hostitelia, ku ktorým si zájdem, na konci milé s Bohom zavolajú. Predbežne, čo sa týka pozdravu, ja ním dobre myslím, spolu s príchodom. Tak, tak. Pohlavný súd ma poslal z Utrechtu k vám. Chce na vidieku zlepšiť súdnictvo, bo zdalo sa mu často veľmi vadným. A zneužitie stihne veľký trest. No mojou vecou na tej ceste je nie trestať, ale prezerať len, vidieť. A teším sa, keď aj nie v poriadku, no nájdem to tu aspoň znesiteľné. To šlachetné je od vás, treba uznať. Len objasnite právo hvízumu a buďte presvedčení, milí pane, že sa len chrbtom obrátite k nám a ono aj vás celkom uspokojí. No ak by ste ho už dnes našli tak, jak prajete si, bysťu, bol by zázrak, bo sotva tuší vaše zámery. No, predpisov niet, pravda? A či ich aj viac než treba? Treba presýpať? Hej, veľkým sitom mnoho, mnoho plevy. To je pán Pisár. K službám, Pisár Licht. Už 9. rok slúžim justícii. Račte si sadnúť. Nie, nie, ďakujem. Veď prichádzate z holy. Ach, len dve míle. Odkiaľ to viete? Váš sluha. Sedliak povedal, čo prišiel z holy pred vami, pán radca. Tak, Sedliak? Prosím. No tam sa stala nám veľmi nepríjemná príhoda. Aj dobrú vôľu trochu pokazila. A tá je v mojej službe potrebná. Už iste viete, čo sa prihodilo. Tak pravda, prísny pane. Richtár Faul vraj mal byť v dome uväznený a blázna zdrapila vraj zúfalosť, že obesil sa. A zlo iba zhoršil. Dnes, myslím, budete mať súd. Dnes? Dnes? Nie, prosím? Áno, prvý tento týždeň. A ľudia vonku to sú... Budú to... Hej, žalobníci, ktorí práve prišli. No dobre, to mi prišlo akurát. Tak ich len vpuste, nech sa dostavia. Sám zúčastním sa rokovania u vás. Nech vidím, jak sa súdi v Hujzume. Až sa súd skončí, prezrieme si kasy a spisy, všetko podľa potreby. Buď vôľa vaša. Pane Štaradán! Pani Kostoniška vás pozdravuje, ale parochňu. Čo, snáď? Je zeraná bohoslužba, že súd nezal sám pán Kostoník. Hej, šertavý ho. Až pán Kostoník sa vráti, vraj nezmeška svoju odoslať. No už na moje veru, pane. Čo sa stalo? Dnes hlúpá náhoda len obrala ma o parochní dvoje. Zamýšľal som si vypožičať tretiu, a teď niet. Nuž, holohlavý musím za súdný stôl. Čo, s holou hlavou? No hej, už je tak. Hoc bezparochne, veľmi sa obávam o svoju vážnosť, výzor sudcovský. Či pokúsiť sa ešte na majery? Že by snáď nájomca? Ak dovolíte, pošlem na majer. A prosím pekne, ako ďaleko je? Nič. Pol hodinka. Pol hodinka, čo? Hodina súdu práve odzvonila. Len chytro, chytro, musím ešte dnes byť v Usahe. Nuž, ako ráčite, aj bez parochne. Ste celý doráňaný. Čo je to, pán Richtár, spadli ste? Dneska ráno sa mi stalo, pane, keď som vstal, z postele som sa zvalil na podlahu, že som si myslel, rovno do hrobu. Je mi vás ľúto. Dúfam prechodné, len nič vážnejšieho. Dúfam.
Myslím, že má nevyruší ani z povinnosti. Licht, priveďte stránky. Pani Marta Eva Rubrecht, vstúpte. Vy, bagáž, rozbíjačov čbána, vy. Vy mi to zaplatíte. Nekričte, tu rozhodne sa všetko, pani Marta. Hej, rozhodne sa. Môj rozhodený čbán vraj rozhodne sa. Kto rozhodne mi rozhodený čbán? Čbán ostane mi. Také rozhodnutie to veru nechcem ani začrepiť. Nie, pre rozbitý čbán sa ona vadí. No svadba praskla, tá je deravá. A tu by chcela nejak zadrotovať. A ja jej teraz pekne ukážem. Nech skapem, ak si vezmem tu jej cundru. Ty pyšný moriak, svadbu drotovať. Tá tvoja svadba nemá cenu črepu. Aj nerozbitú škoda drotovať. A keby svadba stála predo mnou tak, jak tento krčak včera na ráme, tak čistá celá, zdrapila by som ju a rozbila mu celú ohlavu. Nie, ani chýlu. Chcieť ju zadrotovať. Ha, drotovať ju. Ruprecht. Čo chceš ty? Môj Ruprecht. Práca z očú. Prisahám ti. Nehamblivá. Radšej nepoviem. Len jedno slovo tajne, dovol. Nechcem. Ruprecht, veď sa staneš vojakom. Kto vie, či ťa už potom ešte uzriem. A v takom hneve ma chceš zanechať. Hnev? Kdeže? Na ten nepomyslím. Čo si len želáš, nech ti dáva Boh. No nech sa vrátim zdravý do Hujzumu a prežijem tu 80 liet, a ešte pri smrti ti poviem, cundra! Veď pred súdom chceš na to prisahať. Nevravila som ti? Praca, čo chceš? Chceš sa dať ešte haniť? Urážať? Vraj zasnúbenie, svadba. Nech je aj krst, aj vlastný pohreb, všetko jednako len zlomiť. Pošliapať tú píchu, čo vypína sa už aj nad môj džbán. Ach, mati, nechajú džbán. Veď ja v meste už nájdem majstra, čo im povolí snáď pozliepa za všetky črepy džbána. Len handrkuj, no. Svoju hlavičku chceš do huslí strčiť, Euka. V kostole chceš v nedeľu snáď robiť pokánie, hej? V tom džbáne skrývala sa tvoja česť. S ním spolu praskla v očiach sveta. Keď aj pred Bohom, tebou a mnou celá je. Hej, kmotrík, viete, čo to títo chcú? Akože? Kriky, kviky, lapálie. Vraj rozbil sa čbán, ako počúvam. Čbán. Tak, no. A kto rozbil ten čbán? Kto rozbil? No hej, kmotrík, kto? Už na moju dušu. Sadite si, zviete. Ty, Euka. Chodte. Na slovíčko. Nie. Čo prinášate? Reku, nech si ide. Ty, Euka, prosím, čo to znamená? Pán Richtár, ale reči so stránkami. Sem sadnite si potom otázky. Čo vraví? Prosím, pane, prajete si? Čo si vraj prajem? Jasne hovorím, že so stránkami pred začatím súdu sú neprípustné tajné hovory. Tu vaše miesto, ktoré určil úrad. A výsluch, čakám, bude verejný. Ej, to paroma, len dve veci mám viac nič. Nuž, ak nie po dobrom, tak po zlom. Hej, už aj, prosím, pane, hráčite? Mám započať súd? Čo sa s vami deje? Ej, Bohu, prepáčte mi. Perlička, indický cestovateľ mi ju kúpil. Pípeť má. Mám ju krmiť šúlkami a neviem. O tom som sa radil s devou. V tých veciach, viete, ja som čudákom a svoje sliepky detičkami volám. Sem, sadite si, vypočujte stránky. A vy, pán pisár, píšte protokol. Nuž, ako mám viesť proces, milý pane? Podľa formalít či podľa zvykov, ktoré tu v Hujzume praktikujú? Nie ináč ako podľa zákona a zvykov, ktoré v Hujzume tiež platia. Hej! Dobre. Prosím, môžem poslúžiť. Pán pisár, pripravený? Prosím, k službám. Tak, spravodlivosť, daj sa na cestu. Kto žaluje? Ja. Kto ste? Ja. Vy. Kto som? Kto ste vy? Meno, stav, byt a tak ďalej. Pán Richtár, asi žartujú. Ja? To nie. Ja v mene justície sedím tu a justícia musí vedieť, kto ste. Nechajte túto čudnú otázku. Veď každý týždeň sa mi do okien kúkáte cestou do Majera. Tak čo? Poznáte ju?
Hej, bývá za rohom, tu za chodníkom idúc pod plotom. Je kastelánskou vdovou, babou je, no ináč poriadna a zachovalá. Keď ju tak dobre znáte, nechajte tie otázky, sú zbytočné, len ďalej. Pán pisár, zapíšte jej meno, stav a pripíšte, že súdu dobre známa. Tak teda nie ste pre formality. Nuž dobre. Robte, čo párať sa káže. A teraz zistiť predmet žaloby. Jak? Teraz? No hej, predmet vyšetrite. Prepáčte, to je predsa čbán. Čo? No hej, čbán, budkáč, obyčajný čbán. Tak píšte, čbán a súdu dobre známy. Veď to je len môj dohad. Trváte, aby som... Hej, na môj dušu hovorím vám, tak píšte. Pani Marta, je to čbán? Tu je, čbán. Tu ho máte. Rozbitý. To pedanstvo rozbil vás. A kto ho rozbil, ten čbán? Iste ten klád, nie? Hej, on, tam ten klád, Rupre. Pán Richtár, to je nepravda. Veď stáradlo. Aj tak si svoje hrdlo doskoro strkáš ešte do želiez. Tak zapíšte. Čbán, pán pisár, podľa reči a spolu meno rozbíjača tiež. Tá vec sa takto skoro objasní. Pán Richtár, ej, to je násilenstvo. Čo? Prečo? Predsa formality. Nie, vy o formality predsa nedbáte. Pán Richtár, Adam Axná, neviete spor začínať, už teraz nie je to času vás poučovať o tom. Ak by ste spor nevedeli inakšie viesť, prosím, odstúpte, snáď pán pisár lepšie vie. Prepáčte, proces podľa našich zvykov. Tak ako ste nám, pane, kázali? Ja? Na môj dušu. Právo udelovať vám prikázal som podľa zákonov. A v Hujzume sú zákony tie isté, jak v iných krajoch našej krajiny. Už poniženie, prosím, prepášte mi. Tu, s vašim dovolením, v Hujzume, štatúty máme svoje, nepísané. No prenáša ich stará obyčaj. A od ich formy som sa neuchýlil ani opiať. To vám, pane, prísahám. Ale ja... Poznám aj tie vaše formy, ktorých sa pridržiava celý štát. Tak chcete dôkaz? Prosím, podľa vôle. Viem súdiť raz tak, raz inakšie. Pán Richtár, vzbudzujete špatnú mienku. No dobre, začneme vec od znova. Tak teda, dajte pozor, uvidíte. Nuž, pani Marta, prosím žalobu. Žalujem, ako viete, pre ten čbán. No skôr, než by som povedala, čo sa s ním stalo, dovolte mi opísať, čím bol predtým. Prosím, máte slovo. Vidíte ten čbán, veľa vážený? Vidíte ten čbán? Áno, vidíme ho. Nič nevidíte, iba čvetiny. Čbán najkrajší je, páni rozdrúzganý. Tu, na tej diere, kde nie je ničoho, tu všetky nizozemské provincie si odoberal Filip Španielsky. Tu v ornáte stál Karol V. Hľa, vidíte mu iba kusy z noh. Tu kľačal Filip pri korunovaní. Ten leží v hrnci, tu len jeho zadok a ako vidieť bol tiež kopnutý. Tu býval Brusel, domy s námestím. Hľa, z okna kúká ešte zvedavec. Čo môže vidieť, neviem na môj duši. Ach, pani Marta, odpuste nám pakt, ten tiež sa rozbil. K veci nepatrí. No, prosím, krása čbána patrí k veci. Čbán ukoristil ešte Hilderich, ten niktož, vtedy, keď princ Zorán je s vodnými geuzmi proti Brielu šiel. Kýž Španiel mu bol práve víno podal v ňom, toho Španiela vám Hilderich odzadu sotil, vychytil mu čbán, napil sa z neho a šiel ďalej. No, čudný vodný Geus. A potom čbán dostal tyrlemonský Zacheus. Krajčír bol. A sám môjmu nebohému rozprával, o čom vám chcem hovoriť. On ten čbán, raz keď Francúz plienil mesto, vám s celým činom z okna vyhodil. Sám vyskočil a dolámal si väzy. No, hlinený čbán... Ako zázrakom sa postavil a zostal celkom celý. Len k veci, prosím, pani Rulová, len k veci. V roku
60, keď bol ten požiar a som manžela... Do čerta, baba, ešte nie je všetko? Pári vtáradám, nesmiem hovoriť? Tak som tu zbytočná a už aj idem nájsť miesto, kde ma vypočuje súd. Rozprávajte, ale žiadne bajky, to nepatrí sem. Ak nám poviete, že čbán bol vzácny, to nám celkom stačí. Mne je to jedno, čo vám stačí, čo nie. No toľko viem, že žalobca má právo povedať prečo, za čo žaluje. No dobre, ale skončme. Čo sa stalo čbánu? Čo? Vtedy roku 60. Už čo? Vôbec nič. Nie. Džbánu roku 60 sa nič nestalo. Nič, páni, celkom nič. Džbán ostal celý ohňu napriek. Keď som ho spod popola vytiahla, na druhý deň sa leskol, ako keby bol vyšiel práve z hrnčiarových rúk. No dobre, tak ten džbán už poznáme a všetko, čo sa stalo, nestalo s ním. Čo máte ďalej? Teda tento džbán, aj rozbitý, má takú cenu ten džbán, že ho den úst slečný. Ba aj pre ústa dedičnej samej miestodržiteľky je dobrý. A džbán, páni sudcovia, ten fagán, ten tam, on mi ten džbán rozbil. Kto? Vraj kto? Ruprecht. Nie, pán Richtár, nie, to je los. Už ja kým sa neopýtam, veď príde rad aj na nich ešte dnes. Máte to všetko v protokole? Áno. Tak, pani Marta, čo sa stalo? Kde? 11 bolo včera... Ráno? Kdeže? No večer. Chcela som už zhasínať a ľahnúť. Keď som čula mužské hlasy a tumult od cerinej komórky, že myslela som, nepriateľ sa vrútil. Hneď hýbaj dolu schodmi. Pozerám... Už dvere od komórky strhnuté a z dnuka až krečia zvuky besnej hádky. Aj, aj, aj. Tu v svetle lampy zazriem výklenok a milý pán môj, čo tam neuvidím? Džbán na podlahe, v črepoch rozbitý, že v každom rohu ležia z neho kusy a dievča ruky spína a ten lump sa prostred izby besne rozhadzuje. I hromy. Čo? Tak pani Marta, no... To bolo mi v tom hneve, ako by mi zo 10 ramien bolo naráslo a cítila som, že som ani súb. Hneď na ňo kričím, čo tu v noci hľadá a akým právom džbány rozbíja. A uhádnite, čo mi odpovedal ten nehamblivec, lumba, nezbedník. Nuž veru nebude mať pokoj, akým ho na koleso neprivediem, nie. On vraví, že džbán niekto iný rozbil, hej, prosím, čo? Druhý, ktorý z komórky vraj ušiel a len brízga mojej dievky. Lári, fári. A potom? Na to som sa obrátila k dievke. Na smrť bledá a oslobí mu. Eva, sadne si. Kto to bol? Druhý? Pýtam sa jej. Kto iný vraví, kto by mohol byť? A prisahá mi, že ver iba Ruprecht. Ja prisahala? Kedy? Na koho? Nie, neprisahala som. Nie, nie. Eva! Nie, cigánite. Tuto máte, hľa. Ty pes, pomlč. Pozrime ho, lebo pesť táto zapchá tvoju papuľu. Aj tvoj čas príde. Teraz pekne ticho. Tak ty si mi... Nie, Mati, to je lož. Aj keď ma boli verejne to vravieť, som neprisahala. Nie, nepravda. Tak majte rozum, deti. To je čudné. Ty, Eva, ty si neprisvedčila? Nie, prisahám to. Pod prísahou nie. Ej, ľudkovia, ej, čo to, pani Marta? To milé dieťa, tak vás zahriaknúť. Nech sa len upokojí. Veď si ona spomenie, čo sa stalo. Veru tak? Hej, čo sa stalo? A čo mohlo by sa stať, keby riekla iné, než čo má? Dávajte pozor, ona vypovie nám dnes tiež to samé ako v komórke. A o prísahe o tej nehovorme. Hej, hej, pán Richtár, to nie. Je slobodno tak dvojzmyselne stránky poučať. Keď mi to švandra takto môže tvrdiť do oču, že nie Ruprecht spravil to. Nuž nedbám, nech si, radšej nepoviem nič. No odprisahám... Uisťujem vás, pán Richtár, že to prisahala včera. Tak teraz už aj panenka. Pán Richtár. Ráčite? Prosím? No tak, Evička. Tak von s tým. Povedala si to? Čo? Včera. Povedz, čo si vravela. K
To zapiera, že som to povedala. Už je to voľa. Tá cundra. Zapíšte. Neviem, čo si myslieť, pán Richtár Adam, o vedení sporu. Keby ste sami boli rozbili čbán, nemohli by ste lepšie brániť sa a podozrenie zvádzať na mladíka. A teraz vypovie nám dievčina. Nož, na voj dušu, nadišiel už jej čas. No človek sa v tom, pane, pomýli. Tak kto má vypovedať? Žalovaný, rád poučím sa, verte, pane môj. Aká zaujatosť. Dobre, pýtajte sa. Len ďalej, ďalej, nezdržujte vec. Posledná bude, ktorú prejednáte. Posledná? No hej, žalovaného. Kde ti je rozum, starý Richtár Adam? Pípeť ten, perlička. Bodaj by v Indii bola zakapala morom. Vždy sú mi tie jej šúrky na ume. Do čerta vravím, konajte si prácu. Hej, žalovaný. Tu som. Ruprechtom, syn Víta Hümpela, tiež z Hujzumu. Počuli, z čoho obžalovala ich tu pani Marta? Hej, pán Richtár, všetko. A majú niečo proti tomu? Hej? Či sa chcú priznať a či odvažujú sa niečo namietať a zapierať, jak človek, ktorý odriekol sa Boha? Či mám čo proti tomu, čo namietať? Hej, veru, že mám. S vašim dovolením, pán Richtár, to je všetko nepravda. Tak. A to chcete dokazovať? A čím? Chcem, veru. Ctená pani Marta, vy len pokoj. Časom objasní sa všetko. Čo vás je do nej, pane? Čo s ňou máte? Ja? Na moju dušu, veď som kresťanom. Nech Ruprecht povie, čo má na obranu. Pán pisár, prosím, viete konať súd? Ech, čože? Ja, pán radca, ak vám vôľa. Čo okolkujú? Tak čo, bude to? Veď ten tu stojí ako hlúpe tela. Tak prednášajú. Čo mám prednášať? Len rozpovedzte všetko, čo sa stalo. Veď ja to poviem, len mi dovolte. Nuž, bola asi nočná desiata. Január, pravda, ale ako v máji. A teda poviem svojmu otcovi, že by som sa rád pozrieť ešte Geuke. Bo vedzte, páni, chcel som si ju vziať. Je driečna, to viem, videl som ju v žatve, kde všetko jej šlo pekne od ruky. So senom hrala sa jak mačka s myšou. A oslovím ju, chceš? A ona, ach, čo mi to táraš? Potom riekla áno. Len k veci, aké tárenie? Že vraj, chceš? A vraj ona, áno. Ďalej, ďalej. Nuž hej, ocovi som. Počujú, otec. Ale pustia ma, hen pri okne s ňou trocha poklebetím. A vravia, chceš si ostať vonku? Tak, už na môj dušu iste, hovorím ja. Choď, vravia, ale o 11:00 späť. Tak teda hovor, táraj bez konca. No, to je už slovo, poviem si. Čiapku na hlavu a v nohu. Chcem cez lavičku. To však nejde, lebo je potok rozvodnený. Teda späť. Ej, hrom, peklo, hovorím si, Ruprecht, u pani Marty bude zavreté, veď dievča dvierka od záhrady nechá len do 10:00 voľné. Lebo ak dovtedy nie som tam, to neprídem už. No, pekné hospodárstvo. Ďalej čo? Tu, ako bližšie prídem, čujem, že v diaľke zrinčia dvierka záhrady. No, pozri, je to ešte Eva, vravím. A natešený vyšliem okále, tá odkiaľ už priniesli mi správu. Jej zástera, hej, ona je to Eva. A pri nej vo tme stojí dáky chlap. Tak, a kto? Povedia mi, mudrc. Že kto? Hej, na môj dušu, to sa pýtam sám. Tak, a keď ho niet, ťažko pánka vešať. Ďalej, ďalej, a ho nechajte, pán Richtár, ticho, nevyrušujte ho. Nuž, o tom veru ťažko nás poveď. Noc bola, v noci každá krava čierna. No, vedzte, Lebrecht, šuster, ktorého som nedávno len učil, čo je mores, už dávno chodíval mi za dievkou. Už na jesen som vravel, Eva, pozor, ten obsmrtkáva, a to nestrpím. Tak Lebrecht, tak sa volá ten chlap. Hej, Lebrecht. Dobre, máme vtáčika. Pán pisár, prosím, zapísali ste to? Hej, hej, pán Richtár, a s nimi ostatné. Tak teda, syn môj,
Teraz hovor ďalej. Len teraz, keď som ich tak zahliadol kol 11. Ja vždy o 10. som bol preč. Sa mi srdce rozbúši a myslím, pozor, Ruprecht, postoj, ešte ti dosiaľ nevykvitli parohy. No, ohmataj si čelo, či tam na ňom už neklíči snáď niečo ako roh. A tížko vklznem záhradnými dvermi a skriem sa tam v taxusovom kry. Tu začujem vám šepot, žartovanie a naťahujú sa vám sem a tá, že veru myslím, všetko od rozkoši. Darebák, ty, to je o teba. Ľub, počkaj, budeme my sami. Ja vycerím ti zuby, ja ti ukážem. Ty ešte nevieš, aké ja mám nechty. No veď sa dozvieš, počkaj, čo skoro. To trvalo tak asi 4 hodinku. A myslím, čo to? Varí svadba už? A sotva som si toto v sebe zvážil, hež, už sú v dome, bez farára vám. Mati, poďme, nech sa stane, čo chce. A ty tam, papula, ty čuš, kým ťa ja neoslovím, lebo ťa parom sperie. Ech, na moju dušu veľmi podivné. Tu, ako keby ma pán Richtár chcela obliať krv. Vzduch, len vzduch, a z vesty mi odpadne gombík od ťažkého dychu. Vzduch, lebo v tom si vestu otvorím a letím proti dverám. Boli zastrčené. A tlačím, kopem, hromžím ani drak. Opriem sa o ne a sú do korán. Hej, si mocný chlape. V tom, keď zrinčali, ten žbán tam bác a zletí z výklenku do izby. A eš, v tom vám niekto skočí von oknom. Zazriem krídla kabáta. A nebol to ten Lebrecht? A kto iný, pán Richtár? Dievčáni stĺp. Prekotil som ju. Chlapa vidím vysieť na latách rámu, ktorým ku streche sa vinič driape. V ruke som mal kľuku, ktorá mi z dverí v ruke zostala. Nuž dal som mu ňou rovno cez kotrbu, tam, kde som ho len mohol zasiahnuť. To bola kľuka? Čo? Či čo? Hej, kľuka. No, preto. Myslíš ste meč? Meč? Ale ako? Vraj meč. Isteže. Možno sa mýliť, no taká kľuka a šabľa sú si veľmi podobné. Páni, k veci sa. Pán pisár, to sem nepatrí. Tak ďalej. Chlap na to padol. Chcem sa obrátiť, keď potme vidím, že sa lotor dvíha. Tak myslím, žiješ. Vyteperím sa na okno, aby mi chlap nemohol ujsť. A v tom, keď som sa chystal skočiť, hrst piesku vletelo mi medzi oči. Hej, ako krupobytie. V tom ten chlap a noc aj svet, aj rám okna, na ktorom som stál, na môj dušu všetko, všetičko, sa prepadlo jak do tmavého vreca. Do čerta také. A kto to bol? Kto? Už Lebrecht. Ten lump. A gombo. Kto iný? Ako keby krupobytie ma bolo strhlo z vysočizných brál, tak som sa zvalil z okna do komórky. To pre ten piesok? No hej, pre piesok. Hej, bysťu, ale trafil. Potom, keď som vstal, načo špiniť ruky, len som jej nadal do flandár cundier nehamblivých a myslel som si, to jej bude dosť. No, slzy v očiach zadusia mi hovor, lebo keď pani Marta vstúpila a zdvihla lampu, zazrel som to dievča stáť a triasť sa, no, na zľutovanie. Veď som ju poznal, aká driečna je, že som si myslel, slepým byť je lepšie. Či zasluhuje galga. A ty teraz čuš. A ostatné už viete. Aké ostatné? Čož? Potom pani Marta pribehla a zúrila tam. Prišli od susedov Ralf a Hins, tetka Zuza, paholci a tetka Líza, slúžky, psi a mačky. Ha, celý cirkus. Pani Marta sa pýtala tej tam, že kto roztlkol čbán. A ona, čujte, že som to bol ja. A na môj dušu hovorila pravdu. Ja som jej rozbil jej čbán na vodu. A Šuster tiež má dieru na kotrbe. Tak, pani Marta, odpoviete mu? Hovorte. Čo mám odpovedať? Čo? Že vpluje sa na dvor ako kuná a škrtí pravdu kurča pištiace. Kto rád má pravdu, nech sa chopí kia a rozmláti o nočnú potvoru. To musíte nám dokazovať, pani. O, veľmi rada. Tu je svedkyňa. Tak hovor. Dcera? To nie, pani Marta. Nie? Prečo by nie? Ako svedkyňa, pán radca? Predsa v zákonníku stojí, keď bán, či niečo podobné, čo ja viem,
rozbije mladý šuhaj, dcéra nemôže byť matke svedkom. Čo to máte v hlave? Len predstúp, moje dieťa. Pán súdny radca, ak sa úprimne mám vyjadriť, veď zrelá k pokonávke. Tak, pokonávka? To je neisté, rozumní ľudia by sa pokonali. No ako chcete sprostredkovať zmier, keď vec je ešte hrozne zamotaná? To rád by som ver počuť. Povedzte, tak ako chcete tú vec usporiadať? Či máte o nej pevný úsudok? Nuž, na môj dušu, keby zákon sklamal, mala by pomôcť filozofia. Bol to len Lebrecht. Kto? Nuž, a či Ruprecht. Kto? Nuž, asi Lebrecht rozbil čbán. Tak teda ktorý, Lebrecht a či Ruprecht? Jak pozorujem ten váš úsudok, ja ako ruka v plnom vreci hrachu. Dovolte. Radšej čušte, prosím, hej? Nuž, ako chcete. Na môj dušu, že mne je jedno, ktorý z dvoch čbán roztrepal. Len pýtajte sa, iste dozviete sa. Veľmi rád. No nech som lump, ak si to zistíte. Máte protokol, pán pisár? Som pripravený. Dobre. Zakladám list. Som veľmi zvedavý, čo príde na ne. Nový list? Dobre. No tak, dieťa, hovor. Len hovor, Evka. Čuješ, dievčatko? Len predlož Bohu svetu niečo z pravdy. Len smelo. Neboj sa nič, dušička. Pomyslí, že tu pred stolicou Božou stojíš a sudcu nesmieš oklamať. Ak povieš, že to Lebrecht bol, nož dobre. Ak povieš, že bol Ruprecht, tiež nie zlé. Či tak, či onak, nech som darebákom, ak nebude ti všetko povoli. No ak nám tu chceš niečo frafotať, že to bol tretí s dákým hlúpým menom, len pováž, dievča, to ti hovorím, tu v hvízume ti neuverí šarha. Ba, Evka, v celom Nizozemsku nik. Hlúpým rečiam raz už pokoj dajte, čo budete tu mlátiť na prázdno. Vy nechápete, pane? Dosť už, ďalej. Už ste sa natárali toho dosť. Ej, na môj dušu, ja som neštudoval. Ak z Utrechtu ma páni nechápu, s tým ľudom tuná je to možno iné. Tá panna iste chápe, čo jej chcem. Čo je to? Tak, a teraz vysyp košík. Ach, drahá mati. Ty, radím ti. Nuž, na môj dušu, ťažko prehovoriť, keď svedomie nám tlačí hriešná hruď. Či budú čušať? Frfloš, ani slova. Kto to bol? Vrav. Ježiši. To táradlo, to galga, nehamblivec, vraj Ježiš, ako švandra nejaká. Čo? Ježiš to bol? Pani Marta, nerozumnosť, čo je to? Len ju nechať, dušičku, takto ju lakať, švandrou, neviniatko. Tak nepovie nič? Veď si spomenie. Hej, spomenie si. Budeš šušať, galgan. Hej, spomenie si, iste. Našu strach. Hej, diabol, drába sem. No veď už čuším, len ho nechajte. Veď ona dobre pozná moje meno. Ty, počuj, nerob mi tu cirkus. Hej, keď umieral tvoj otec, povedal mi, čuj, Marta, nájdi muža dievčaťu. No ak by sa z nej ľahká cundra stala, daj hrobárovi nejaký ten groš. Nech prevráti ma zasa hore tvárou, bo na môj dušu, že sa obrátim. Tak, to tiež nie je zlé. Už ak si oca ctíš podľa prikázania štvrtého, len povedz, v mojej komórke bol druhý, či tretí, a nie snúbenec. No vrav, povedz len. Je mi jej ľúto, prosím, nechajte čbán. Sám odnesiem ho zajtra do mesta. Taký čbán, že som ho ja nerozbil. Nevďačník, ty, prečo nehovoríš, že si ho rozbil? Prečo? Hanbi sa, že mi tak hrozne málo dôveruješ. Či som ti nepodala ruku, keď si sa ma pýtal, Eva, pôjdeš za mňa? Či myslíš, že pre mňa šuster viac? Keby si ma aj bol videl dierkou dverí, že čbána spolu pijem s Lebrechtom, či si nemal myslieť, Eva statočná je?
Časom sa iste všetko vysvetlí a bude čistá. Ak zaživa nie, tak po smrti, hoď pri zmrtvých staní. Ach, moja duša, to je dlhá doba. Ja verím iba v to, čo v ruke mám. A keby to bol býval aj ten Lebrecht. Preboha, a nech večnou smrťou umriem. Či ti to i hneď neprezradím, tebe. No ak mám dôvod niečo zatajiť, nie pre tebou, nie. Ale pre druhými, čo dôverujú tebe. Lepšie nebolo tam pred susedmi dievky paholkami povedať, že si so mnou bol ty sám. Už povedz, nebolo by lepšie. Hej, kad by to spral? Povedz, od huslí, či sa vieš zachrániť a potešíš ma. Nusota, ty, taký nevďačník, vraj od huslí sa zachrániť. Stačí slovo a uchránim sa, ale beda ti. No a to slovo? Von s ním, nezdržuj nás. Nebol to Ruprecht? Nie, pán Radca, nie. Nech si mal. Čušala som jemu kvôli. Keď zapiera, nech. Môžete mu veriť. Tak, bol to Ruprecht? Nie. Nie, Mati. Nie. A včera večer som ťa oklamala. Ty, dolámem ti všetky kosti. Nie, to je to. Pani Marta. A prečo by to mal byť práve Ruprecht? Čo, sviečkou im mal pritom posvietiť? Ja myslím, panna všetko najlepšie vie. A nech som Lothar, Lebrecht to bol. Však? Čo, Lebrecht? Povedz, bol to Lebrecht? Tak, Evka, Lebrecht? Povedz, dušička. No, nehamblivec, obyčajný Lothar, vraj Lebrecht. Niečo také povedať. Ty, dievča, pozor. Voči sudcovi sa tak chovať. No, váš si jeho stav. Čo, taký sudca, ten tam? Biedný hriešník. Sám by mal tu stáť veru pred súdom. Ten najlepšie vie, kto tam pri mne trčal. Či neposlali večer Lebrechta hem do Utrechtu s dákým vysvedčením vraj pre odvodnú komisiu, ha? Tak teda, ako môže tvrdiť, že to bol Lebrecht, keď vie, že bol v Utrechte? Hej, peklo, tak kto? Keď to nebol Lebrecht. Keď ani Ruprecht, ani Lebrecht. No? Už na moju dušu dovolte mi slovo. Tu dievka nehovorí nepravdu. S Lebrechtom som sa včera večer stretol, keď do Utrechtu šiel kol v 8. Hej! A ak sa vám ten vozom nezviezol, s tou krivou nohou na 10. večer by sa bol ťažko dotierigal späť. Nie, on to nebol. Druhý musel byť. Vraj krivá noha, hlupák. Ten si kráča vo svojich čižmách ako hocikto. Nech nepochádzam z lona materského, ak pri ňom menší ovčiarský pes by nemusel bežať, keď si povyskočil. Tak povedz, čo sa stalo? Prepášte. Tým toto dievča ťažko poslúži nám. Mne neposlúži, prečo? Je zanedbané. Veď to vidíte sám. Hej, dobré dievča, ale hlúpúčke. Veď je tak mladé, sotva po birmovke. Veď hambí sa, keď z diálky vidí fúz. Ver, takýto ľud. Poďme šarapatí a vodne súdu všetko zapiera. Jej, pán Richter, aký zhovievavý vo všetkom, čo sa týka dievčaťa. Už, ak pán Radca mám už pravdu zjaviť, jej otec mi bol dobrým priateľom. Už prosím, pane, buďte milosrdní. My konajme si svoju povinnosť, no jeho dcéru na dnes pustíme domov. To nie, pán Richtár, ja mám náramnú chuť prísť tejto veci raz už na korene. Tak dieťa, povedz nám, kto rozbil džbán. Že nebol Ruprecht, ktorý ten džbán rozbil, to ochotná som tvrdiť prísahu aj pred oltárom svätým. Kedykoľvek, kto ten džbán rozbil... Nie... To nepoviem. To tajomstvo je, ale moje vlastné a krčahu sa vôbec netýka. Skôr či neskôr musím sa s ním zveriť. No súdna miestnosť nie je prostredím, ktorom by sa ma na to mohli pýtať. Nuž, veru, je to pravda pravdivá. To dievča vie, kam siahajú nám zuby. A ak by na to chcela prísahať, čo máme robiť? Tak je po žalobe o žbáne, ktorú matka predkladá. Čo matka povie na to prehlásenie?
Keď ja nič závažného nepoviem, môj prísny pane, verte pekne, prosím, šľak to bol, ten jazyk ochromil. Veď pochopte ma, veľkomožný pane, len tušiť, že by možné bolo, že nie Ruprecht bol u dievčaťa v komórke, ja pred súdom sa ani neukážem. To vystrčím ju rovno zo dverí a poviem jej, tá, chod si moje dieťa, svet veľký a bytné nepýta, dosť zlé vlasy zdedila si, ak chceš, obes sa za ne, až ti príde čas. Mierne, pani Marta. Ale kdeže? Ja na to moje presvedčenie, že len Ruprecht to bol, ktorý môj čbán rozbil, mám ešte ďalší dôkaz okrem tej, ktorá mi svedčiť mrzko odopiera. Hej, zavolajte pani Brigitu sem, jeho tetku. Tá mi bude stačiť, bo dosvedčí hlavný bod, čo táto poprie. Tá na záhrade o pol jedenástej ich prichytila, jak sa zhovárali. To teda predtým, než sa rozbil čbán. A ostatné to nechám, páni, na vás. Veď uvidíte, ako reč jej úst od hlavy k pete pretne rozprávačky, ktoré nám vinník smelo predkladá. Mňa niekto videl. Tvoja tetka, Brigita. Mňa s Evou v záhrade. Hej, v záhrade a o pol jedenástej s Evkou, predtým, než ako vravil, vtrhol do izby. Že sa s ňou ťahal, hádal, ako by ju bol chcel nahovoriť na niečo. Tak, sem s tou paňou. Páni, prosím vás, to nie je pravda. Nie, to nie je možné. No počkaj, Galgan. Hej, pri úteku rozbíjajú žbány. Pán Richtár, Adam teda sem s tou paňou. Pán Radca, neomrza táto vec? Je hrozne zdlhavá. A ešte by ste mali snáď prezrieť spisy, pokladne. Aj neskoro je. Koľko hodín, že je? Odbilo pol. Tak? Pol jedenástej? Nie, pol dvanáctej. To je jedno. Neviem, či pobláznil sa čas a či vy. Ej, veru, tak čo ďalej? Prajete si? Ja myslím... Ukončiť vec. Súhlasím. Prepáčte, opak. Ja chcem pokračovať. Nuž, vaša vôľa. Ako ráčíte. Vez by som ináč k vašej spokojnosti bol mohol skončiť zajtra, uverte. Nie, povedal som, čo chcem. Dobre, prosím. Pán pisár, pošlite Drába hneď, nech privedie nám pani Brigitu. A sám sa prosím, chopte už tej veci, nech usporím si aj tak drahý čas. Ak sa vám páči, teraz môžeme sa prevetrať trochu. No dobre. Hej... Čože som to chcel povedať? Ak dovolíte, snáď stránky len, kým pani Brigitu... Čo stránkami? Môž vás da počkať, von, pred odvermi. Ten švihák. Ale medzi tým, pán Richtár, a zda pohár vínka. Prosím, pán Radca, veľmi vďačne. Zuzka, hej! Som šťastný, uverte mi. Zuzka! Zuzka! Tu! Čo si prajete? A vy ľudia, preč? Francúzske, rínske. Nuž, naše rínske. Choď, Zuzka, chytro. A aj masa, sír, limburský. A k tomu pomoranskú hus. Stoj, na okamih. Neobťažujte sa tak, pán Richtár, to nie. Iba vínko. Tak, čertu, dievča, ako hovorím. Čože som to chcel povedať? Hej, čo sa vám stalo? Kdeže ste sa tak zranili? Tá diera v hlave, hrozne nepríjemné. Tá? Upadol som. Tak? A kedy? Kde? Nie včera večer? O pol šiestej ráno, keď som sa dvíhal z postele. No, potknutie? Pán Radca, verte, ak mám pravdu vravieť, hej, potkol som sa, ale o seba. A dolu hlavou na kachle som padol, ver, nepoviem vám ani príčinu. Dozadu? Ako? Prečo? Teda tvárou. Dve rany máte vpredu, vzadu tiež. Hej, vpredu, vzadu. Zuzka, bodaj ju. Nuž na tvár a zas naopak. Skôr na roh kachiel. Tam som rozbil čelo. A potom na podlahu. Veru tak. Tam som si potom rozbil hlavu vzadu. Tak, prosím, ráčte. Žena, čom byť, to by som o vás myslel.
Čudné vecičky, pán Richtár. Prečo? Taký doškriabaný a dodriapaný na moju dušu. No, no chvála Bohu, nie. Nie sú to nechty. To verím. Mládenecká výhoda. To všetko ten rošt. Prehodvávníky. Uschnúť ho položili ku kachliam. Na vaše zdravie. A aj parochňu ste dnes stratili? Nie je to čudné, čo? Tá by vám bola rany zakrývala. Nešťastie, viete, samo nechodí. Smiem ponúknuť vám toho tučného tu? No, kúštik. A toto vínko limburské? Hej, milý pane, rovno z Limburgu je. Nož, ale prosím, ako všetko to? Čo prosím? No, s tou parochňou. Nož, to je tak. Včera večer sedel som pri stolku a spisy študoval. A keďže som si neviem, kde okuliare nechal, a náhodou, keď som sa prihol k spisu, tu parochňa sa vám dotkla ohňa sviečky, zblknem vám a horí, horí, že som myslel, nebo posiela na mňa svoje plamene. Schytím ju, chcem ju niekam šmariť, ale tá blčala vám ako Sodoma a Gomora, že som z nej zachránil tak tri chlpy, kým som šňúrku rozviazal. No strašné. Druhú máte zasa v meste? Hej, u holiča, ale k dielu sa. Nie, nie tak rýchle, milý Richtár Adam. A čože, čas sa rúči, pohárik. Ten Lebrecht, ak ten Galgan necigáni, tiež pekne padol. Na moju dušu, verte. Aj sa tu tá vec, čo ho obávam sa, dnes nerozuzlí. Vy sám budete môcť potom páchateľa ľahko poznať už podľa rany. To je Nierštajnské? E čo? A či Oppenheimské? Pravý Nierštajn. Hej, na moju dušu, ako keby som ho bol práve priniesol sám z Nierštajnu. Ochutnal som ho zo 3 roky predtým sám po lisovaní. Hej, pani Marta! Aké vysoké je to vaše okno? Okno? Hej, okno na komórke dievčaťa. Komórka sama síce na poschodí, no pod ňou je tam iba pivnica. Nie vyššie ako, no tak, na 9 stôp. No všetko je tam upravené tak, že preskok miesto vôbec nehodí sa. Bo na 2 stopy od steny je tam vinič. A tento husto vyrastá a hrčovité vetvy rozťahuje tak, že aj samé okno zakrýva. Aj diviak by sa zubáľami ťažko predieral cez húštinu viničia. Veď ani nevyší tam žiaden. Iste? A choďte. Ruprecht, kde ste capli hriešníka? Po hlave? A koľko ráz ste ho udreli? Tak koľko ráz si ťal do hlavy, ty Ruprecht, odpovedz. Tak povieš to už? No tak, koľko ráz si praštil, povedz toho baránka. Ach, blesky božie, tento asi nevie. Čo, zabudol si, Galgan? Povedz už. Tou kľukou? Či ja viem? Hej, vtedy, keď si sa za ním vyhol z okna, no? Dva razy, pane. Galgan. Predsa vie. Tak dvakrát. Či vieš, že by si ho bol mohol aj zabiť? A nech. Ak ho zabijem, tak bol by som sa iba tešil. Ak by ležal mŕtvy, páni, verte mi, že by som nebol taj ani zamach. Hej, mŕtvy, to ti verím. Ale to... A poďme si ho vôbec nerozoznal? Nie, vôbec nie, pán radca. Ako aj? Čože si neotvoril oči? Prosiť. Vraj oči otvoriť, veď som ich aj. No, diabol hodil piesok. Aha, piesok. Na čo si otváral tie okále? Pán radca, na to, čo je nám najmilšie. Pán Richtár, na dobré a na verné. Tak, na dôvažok, pane, ak sa ráči. Pán Richtár, k pani Marte chodíte? Povedzte, kto tá chodí ešte ku nej? No, krem Ruprechta.
Málo chodím k nej, pán radca. Veru, o tom nepoviem vám. Či je to možné? Vdovu priateľa len navštevujete, nie? Veľmi zriedka, pán radca, veľmi zriedka. Či ste sa s ním povadili, pani Marta? Vraví, že vraj k vám ani nenakúkne, čo? Že povadila? Ale nie, nie, pán radca. Oni ste myslí, že je dobrý priateľ. No, že by som ho u mňa častejšie vydala, to nie, tým sa nepochválim. Už 9 týždňov tomu minulo, čo nazrel ku mne, ale len tak zbežne. Poďte, pani Brigita. Je to tá žena, hej, pán pisár? Áno, pán súdy radca, pani Brigita. No, teda môžeme vec skoro skončiť. Dievča, odnes to. Ach, pani Brigita nám niečo nesie. Čo? Parochňu? Pán súdny radca. No, akú parochňu prináša nám pani Brigita? Už. Tak? Prepáčte. No, dozviem sa už. Dovolte, pán radca, nech paniu azda vypočuje súd. Niet pochybností, dopočujeme sa o všetkom, aj to, komu patrí. Ja nechcem vedieť, komu patrí, na čo? No kde ju našla? Ako prišla k nej? Našla ju v ráme zachytenú, práve tam pod komórkou pani Rulovej, kde vysela vám ako vtačie hniezdo v spletených vetvách toho piniča. Tam pod oknami, kde tá panna spáva. Čo? U mňa? V ráme? No, pán Richter, čo? Ak by ste mali s niečím zveriť sa, už viete, ide predsa oče súdu, len povedzte mi, buďte láskaví. Ja vám? Nie, nemáte nič? A čo? Ja na moju dušu? Pán Richter, nie je vaša? Táto? To hej! Hej, páni! To je moja parochňa. Hej, do paroma! Veď je to tá istá, ktorú som pred týždňom dal tomu tam odniesť ju holičovi do Utrechtu. Čo? Komu? Ruprechtovi? Mne? A či nie? Nedal som ti ju? Á, keď si šiel do Utrechtu, aby si ju tam dal do opravy majstrovi? Ja? No hej, ste mi ju dali. No a prečo ju pán neodovzdal? Tak čo, Galgan, povedz. Povedz, či si ju nedal podľa rozkazu hen holičovi? No tak, do opravy. Ja neodovzdal? 300 hrmených? Ja som ju predsa v dielni odovzdal. Pán majster Mel ju prevzal. Odovzdal? A naraz visí v ráme u Rulovcov? No počkaj, Lotor, na to doplatíš. Dovolte, vypočujem teraz pani. Tu parochňu ste... Áno, v útorok šiel tento Galgan práve do Utrechtu, pán súdny radca. Vozom, na voloch. A príde do úradu, že... Pán Richtár, či máte v meste na čo vykonať? Nuž, synku, reku, a chceš byť tak dobrý, tú parochňu mi daj tam nabrčkať. Nuž, veru, že som mu ja neprikázal. Choď, schovaj si ju, zamaskuj sa ňou a nechaj ju raz u Rulovcov vysieť. Nie, páni, prepáčte mi. Nemyslím, že to bol Ruprecht. Lebo keď som včera šla v noci k svojej tetke na majer, je po pôrode, v záhrade som čula, že panna Eva s niekým háda sa hlas. Zdalo sa mi dusí jej hnev a strach. Fuj, nech sa hanbia, oni darebá, čo robia, preč? Bo matku zavolám. No, veru ako za španielských vpádov. Ja spoza plota. Eva, čo je to? Čo sa to robí? A zas Eva, ticho. Tak odpovieš už? Prosím, tetuška, čo sa tam deje? A čo by sa malo? Je to tam Ruprecht? Áno, teta Ruprecht, len choďte svojou cestou. Varsič, aj ty, milujú sa ako iní vadia. Tak teda? Teda? Čušte, hovorte. Tak o polnoci som sa navrátila z majera, šla som opäť okolo a pod lípami Marte pod záhradou vám holohlavý chlapík uteká. Mal konskú nohu a za ním to páchne, ako keď horí smola, síra, vlas. Ja zvolám, pán Boh, s nami je hneď plná hrôzy, verte, vidím vám, skôr ako zmizne, ako plešina mu, jak zhnité drevo žiari v tvojni líp. Čo? Tisíc hromov? Pani, bláznite! Vy myslíte, že to bol čert?
ticho! Už na môj veru dobre viem, čo som videla a cítila. Či to bol diabol, pani, nechcem vyšetrovať a diabla ešte nikto neudal. Ak iného nám chcete udať, prosím, no rohatého radšej nechajte. Pán radca, prosím, dovolte jej skončiť. Ľud hlúpi ako peň. Ako ráčite? No je tu svedok, prosím, sám pán Licht. Čo? Aký svedok? V niečom veru, hej. Už skutku neviem. Prosím, počúvajte, len dovolte jej, nech si dopovie. Že to bol diabol, nie, to neuznávam. No všetko ďalšie, o tej plešine, o konskej nohe, o tom zvláštnom smrade, ak nemýlim sa, v tom je pravdikus. Len pokračujte. Keď dnes, s podivením, som začula zvesť o tej príhode u pani Marty, vyberiem sa vám hneď, že nájdem toho, kto jej rozbil džbán. A keď tak prezrie miesto, kam bol zoskočil, tu páni v snehu stopu nachádzam. Hej, stopu v snehu! Uhádnite, akú! Nuž vpravo ostro, čisto odliata je obyčajná stopa ľudskej nohy. Naľavo sa vám hrubo, bez tvaru, vyrýva rozitánska konská noha. Ach, tá raniny prusté bláznivé. Nie je možné, teta. Na môj dušu! Tam pod viničom, kade zoskočil, je do okruhu došklíjapaný sneh, ťa by sa tam bol rozvaloval diviak a odtiaľ všade ľudská konská noha, zasa ľudská konská, ľudská vonce záhradu ďalej šíri svet. Ej, tisíc Romov, že by sa bol šelma snáď zamaskoval za čerta? Kto, ja? Len ticho, ticho! Nuž ver, neteší sa ni poľovník, čo hľadá jazveca, keď nájde stopu, ako som vám ja. A keď tu príde, vám je vyslaný pán písár Licht, ja oslovím ho. Pane, len dajte pokoj súdu, preťažko vám súdiť rozbíjača čbána, keď si on sedí dolu v čiernom podsvetí. Tu máte stopu, kade ufu jazdil. Tak ste sa sami presvedčili tiež? Pán súdny radca, stopa správna je. Aj konská noha? Stopa ľudská, prosím. No prétar, propter, ako kopito. Ej, na môj dušu vec je veľmi vážna. Sú mnohé potmehúcké písačky, kde nechcú uznať, že je nad nami Boh. No nikto s ateistou nepoprel a pevne nedokázal, že niet čerta. Vec, ktorú máme, zdá sa, zaslúži si zvláštnej úvahy. Ja trvám na tom, že než by sme ju mali rozsúdiť, sa na synóde v Hágu opýtajme, či súd má právo súdiť dôvodne, že ten žbán rozbil iba Belzebub sám. Hej, od vás taký návrh čakal som. A čo, pán písár, čo myslíte vy? Nie, vaša milosť. Vyriešime vec aj bez synody. Ale prosím, ďalej dovolte, pani Brigitte, nech dokončí. Tak zo súvisu budeme môcť prípad a veľmi ľahko, pekne zostaviť. Ja na to zas. Pán písar, nože poďme len po tej stope. A zda vyzmieme, kam že sa mohol ten pán diabol stratiť. Hej, súhlasil on, pani Brigitte, a poďme hádam k pánu Richtárovi. Snáď nebude to ani okľuka. No. A sa našlo? Najsambr sme našli to miesto v parku pod lípami, kde pán diabol vypustil tú síru a potom zmizol. Bol to taký kruh, aký vám psisko zanecháva, keď mu tak pred očami mačka zaprská. Ďalej? No, tam pri strome je po ňom pamiatka, že mi chrbtom idem raz. Čo za pamiatka? Čo to bude? No. Ej, doparová moje brucho. Len od toho preč, pani Brigitta. No, chcem vedieť, kam vás stopa zaviedla. Kam? Na moju čest, sem. Sem, rovno sem k vám, ako to bol už pán Licht povedal. K nám? Sem k nám? No hej, od tej cesty tam spod líp k polu pána Richtára, potom pri rybníku cez lávičku, sem, rovno k domu pána Richtára. Sem k Richtárovi? Ku mne? Sem? No hej, k vám. Že by ten diabol býval na súde? To už neviem, či čert v dome býva. Ale tá stopa na moju česť, rovno sem sa tiahla, teda tu sa musel stratiť, veď stopa vedie rovno ku Prahu. No, možno už len prešiel. No, hádam, prešiel, tiež možné. Ale stopy vpredu? Čo?
Aj vpredu bola stopa? Nie, pán radca, nie. Vpredu stopy ani zamáč. Hej, vpredu bola stopa zašliapaná. Tak, zašliapaná. Teda prešiel. Hej, a nech som darebák, ak tento galgan tu súdu niečo nenarafičil. A nech som bez cti, ak tam vo spisovni tiež teraz naraz niečo nesmrdí. Ak moje účty, a to pevne verím, sú teraz náhle rozházané, nuž ja na moju dušu za nič neručím. Ja tiež nie. Prosím, pani, povedzte, má v meste niekto znetvorenú nohu? Bol by niekto tu na Vojzume. Kto? Prosím, pane, rášte sa snad spýtať tu pána Richtára. Čo, Richtára? Ja o tom neviem. Som tu 10 rokov s Richtárom a nakoľko viem, tu je všetko pekne rovno urastené. No čo, pán pisár, koho myslíte? No tak, len pekne vystrite si nohy, Richtár Adam. Čo ich tak skovávate pod stolom? Človek by myslel, vy ste šli tou stopou. Kto? On? Pán Richtár Adam? Stopou? Ja? Či som ja diabol? Je to koňská noha? Hej, na moju dušu, tá pravá je v poriadku. No, ale koniec. Skončte rokovanie. S tou nohou, nech ju má sám čert, by mohol na bál chodiť, vytancúvať. To verím, kdeže by pán Richtár? Ja? Čo? Hovorím vám skončiť. Iste, táto ozdoba budí vo vás pochybnosť. Nie, páni, myslím, taká slávnostná. Čo, slávnostná? Ale čo? Parochňa tu. Kto videl predsa čerta v parochni? My na zemi tu veľmi málo vieme o móde v pekle, pani Brigita. Hej, doma chodí asi bez parochne. No na zemi som presvedčený, že aj parochňu si často nasadí, aby sa mohol dostať k hodnostárom. Na nič, hodník, zasluhujete byť postavený rovno pred súd ľudu. Vás chráni iba súd dôstojnosť. Tak rýchle skončte súdne rokovanie. Smiem, Mari, dúfať. Nedúfate, už len vykrúcať. Myslíte, že včera ja, Richtár, som tú parochňu tam nechal na viniči? Kdeže, chráň Boh. Veď vaša zhorela vraj plameňom tak ako Sodoma a Gomora. Skôr prepáčte mi, pane. Mačka sa vraj v nej okotila včera. A či no, nie? No už, páni, zdá sa, proti mne je všetko. No predsa, prosím, neprenáhliť sa. Sem na súdny stôl kladiem parochňu a pred hlavný súd v Utrechte zvem toho, kto osmelí sa tvrdiť, že to moja. Na môj dušu, táto parochňa akoby priam pre vás bola rástla. Skúste ju. Čo? Veľká, na plecia a ako kabáta nie na hlavu. Ej, ale je to tuhý chlap. Ticho. Ej, tento Richtár, to je darebák. Ešte raz chcete, aby som vec skončil? Čo rozkážete? Eva, bol to on? Ej, drzí galgan, čo ho odváži sa. Počkaj, ja ti dám. Ty darebácka konská noha. Ja ťa dolapím. Dnes do očí mi nenasypeš piesku. Pán Richtár, dovtípite sa už raz. Hej, hej, pán radca, s vašim dovolením by som aj mohol vyniesť rozsudok. No dobre, vyneste ho. Vec je jasná. Len Ruprecht, áno, on je páchateľ. No dobre, ďalej. A ho odsuzujem. Doželie z hrdlo a ďalej, lebo sa neslušne choval voči svojmu súdu, buď uvrhnutý, preto zamrež. A neskôr určím ešte, na aký čas. Čo, Ruprechta? Mňa uväzniť. A to železa? Nič, len sa nebáť. Ste hotoví? A či ten žbán nahradí, a či nie, nedbá. Teda rozhodnuté. A Ruprecht pravda hneď sa odvolá. Vec predloží sa súdu do Utrechtu. On sa má do Utrechtu odvolať. Čože ja? A kto iný? Dovtedy... Mám ísť do väzenia? Hrdlo mu strčia do želiec. Ste súdcom, nie? Ten nehanebník, čo tam hore sedí, ten to bol! Počuj, 300 hrmených mlč. Ani vlások sa mu neskriví. Ruprecht, na ňo! Richtár rozbil čván! No počkaj! On? Ten táto
Hej, on sám. No Ruprecht, on bol včera u mňa. Tam na ňo, daj mu toľko, koľko chceš. Ty pokoj, kto tu neporiadky? Jedno, nech železo si aspoň zaslúžiš. Choď, zhoď ho z toho tribunálu. Hej, páni, dovolte. Ta páni, páni. Zdešte ho. Chytro. Čo? Darba, ty krý, diabol. Mážu, Roma, peklo. Mám z neho len plás. Von, von, drávou za ním. Právi, za ním. Hej, Euka, ako som ti ubližoval. Roma, peklo, včera ešte viac. Ty moja milá zlatá nevestička, či mi to ozaj môžeš odpustiť? Pán radca, ak nám nepomôžete vy, je s nami koniec. Prečo? Preboha, čo to zas? Oslobote Ruprechta. Ty odvedený, Richtár Adami to prezradil. Do Indie majú tá ísť. A odtiaľ, viete, ak sa z chlapov vráti späť každý tretí? Do Indie? Čo? Či si sa zbláznila? Hej, že vraj do Bantamu. Nie, netajte, pán radca. Písmo mám. Hľa, tajná inštrukcia pre žandárov. Neslýchaný, prefíkaný podvod. To písmo falošné je. Falošné? Nech skápem, ak nie. Ej, pán pisár, je to ten rozkaz, ktorý boli sme vám odoslali z Utrechtu? No tak, je? Ten rozkaz? Kde by? Veď ten darebák, ten zdrab, tu vlastnoručne zostavoval. Hej, vojska, ktoré zbierajú, sú pre domácu službu. Nie, tie nechce nik poslať do západnej Indie. Nie, ozaj nie, páni. Na moju česť a na dôkaz môj prísľub, Ruprechta, ak to nie je tak, z vojska vykúpim sám. Ach, Bože, ale ma ten oklamal. Veď práve touto obavou mi srdce trápil, keď vtedy v noci prišiel k nám mi vnútiť vysvedčenie pre Ruprechta. A dokazoval, že lekárske svedectvo ho vraj vyslobodí z vojska. Kým toto vysvetľoval, vkradol sa mi do izby a pýtal si vám hnusnú odmenu. O akej ťažko vysloví sa dievča. Nič, hodný, hnusný podvodník. Tá dievča, nechaj toho kopytníka. Ak by ten žbambol rozbil dáky kôň, to na ňoho by som žiaril práve tak. Ach, pozrite, jak Richtár Adam si tam hore behá z kopca na kopec a cez orané prielohy a lúky, ako by bežal pred šibenicou. Čo? To je Richtár Adam? Pravda, že on? Hľa, teraz vyšiel na Hradsku. Vládny, za ním! Pán pisár, rýchle za ním, privedte ho. Nech strachom hnaný nezhoršuje zlo. Ak v pokladni je, dúfam, poriadok. Nechcem ho vohnať a zda do zúfalstva. Tak za ním, prosím, vráťte ho. Ej, vzácny pane. Povedzte mi, kdeže je sídlo vlády hen tam v Utrechte? A prečo, pani Marta? Vraj, prečo? Toto! A právo čbána, kde sa rozhodne? Ach, prepáčte mi, pravda. Na trhu. Súd zasadá vždy v útorok a piatok. No dobre, prídem ešte tento týždeň.